Krásny dobrý deň, priatelia, vítajte naspäť u nás. Dnes prajem krásny deň všetkým, ktorí sa tešili na V hlave 2. Konečne je to v kinách a tešíme sa, ideme na to dnes. Takto vyzerá náš dnešný obedík. Zase cukinková, lebo však sezóna je. A tu máme takúto fantáziu, bulgur. Ale s fajnovým kuracím, s veľa zeleninkou. Dúfam, že bude ňufo spokojný, lebo snažila som sa ho urobiť taký šťavňatejší. A tu som si ešte varila repík, pretože sa mi trošku zapálilo ucho. Čauko. Už sme skoro na mieste. Mierime na nivy opäť. Ale tak máme to takto, že proste keď cestujeme, tak ideme rovno na nivy. To je najjednoduchšie. Si dneska jaká copaňa? V hlave 2 v kinách od 13. júna. To je dnes! Ale ten Tyrkisový si myslím, že plača smiech, tak bude. No, píše tam, pripravte sa na nové emócie a toto sú oni, takže sme na to dosť zvedaví. Ja, mne sa páči ten oranžový za smiech. Ten oranžový je smiešný, ale aj ty ostatní. A vieš čo? No. Tento ti niekoho nepripomína? Nie, niekoho, nechcem to teraz. Podľa mňa mne on pripomína toho stracha trochu. Ej, ale toto je taká iná hojda, že? Nie je drevená, ale taká nejaká koža, guma, alebo čo to je. No dobre. Prečo je to hrozný pocit? Prečo je to hrozný pocit? Dobrý? A povedal si, že je hrozný. No sa moc nezakláňaj ani nepredkláňaj. Počúvaj, a nechceš ísť na tú zelenú strechu radšej? Počúvaj, ty si musela dneska narásť. Zase. No tuto ťa bude lepšie vidieť. Táto je celkom rýchla. Nenávidím nivy. Tu nikdy nič nefunguje. Som spotená, v lekárni nemajú lieky, bankomat nevydáva peniaze, hru za des. Na ručku. Na stupnici nasrania som teraz asi niekde na 200. Proste všetko sa dneska pokazilo, čo sa dalo. Aby som vám to v skratke zhrnula, tak... Ráno mi nezvonil budík, takže som zaspala. Potom už sa to so mnou viezlo. Teraz na nivách som potrebovala vybaviť nejaké veci. Lieky nemali, automat nefungoval. Jedno s druhým, proste celé zlé. Išli sme na to v hlave. Chceli sme ísť do starého kina. Nostalgia nivy. Došli sme tam o 2,5 hodiny pred začiatkom. Nedajú sa kúpiť lístky až pol hodinu pred začiatkom. Dojdeme tam a pani hovorí, zostali nám 3 lístky a my sme 4. Hovorím, tak to je fasa. Deti nechceli ísť iba s jednou, takže nakoniec plán B. Rýchlo hľadať nejaké iné kino, kde to dávajú, aby neboli sklamané. A teraz sa tu trepeme do eurovej pešky, lebo za nejakých pol hodinu alebo za koľko to ide v eurovej. My nemáme auto a nemali sme ani autosedačku. Ja to riskovať nebudem bez autosedačky, takže sa tam teraz sterigáme. Bolia ma nohy, lebo mám nové sandále. A končím, lebo mám asi 5% baterky navyše a ešte nemám dostrihaný vlog. Yeah! Dostali sme takéto aktivítky, ideme, dostali sme sa nakoniec do eurovej, do kina a dúfame, že to stihneme. Priatelia, my už sme doma. Dnešný deň bola číra katastrofa.
Samozrejme sme radi, že sme sa stretli s našimi kamoškami, s ktorými sme boli na filme. V hlave 2 rozhodne nezaostáva za jednotkou, bolo to super, miestami asi aj lepšie možno, zaujímavejšie. Ale všetko okrem toho ostatné bola úplná katastrofa. Tento telefón sa mi zbláznil asi pred týždňom a pol. Začal hrozne štrajkovať a robí také veci, že baterka mu vydrží úplne krátko. Sám sa rýchlo vybije a to sa stalo aj dneska. Navyše som zabudla doma foťák a nemali sme naprosto na čo natáčať. Bolo to príšerné. Autobus, to všetko viete, čo sa tam udialo. A plus navyše autobus medzi 7 a 10 žiadny. Takže sme museli čakať až na autobus, ktorý išiel o 10. A až na ten sme išli, aby sme sa dostali domov. Naprosto všetko, čo som mala dneska na zozname, že si chcem vybaviť, tak naprosto všetko z toho sa mi nepodarilo vybaviť. Čiže iba to jedno, že sme sa dostali nakoniec aspoň na ten film, že to našťastie hrali aj v inom kine, kde boli ešte voľné lístky, takže sme sa tam dostali, kino bolo ináč úplne plné, to sa mi nestalo už strašne dávno. A slúbila som Stelke, že nebudem tu rozpitvávať, čo všetko sa nám potom ešte prihodilo, alebo to bolo to strašné. Ešte pred odchodom na autobus sme išli na vecko, tam sa nám stala nehoda. Vysvetlím vám to takto, že niečo nám uletelo mimo a ja som to tam potom dávala dokopy, ale pritom, ako som to dávala dokopy, tak som sa celá do toho zamotala a keď som to niečo potom niekam hodila, tak sa to malinko zaseklo a hrozil výbuch, takže našťastie toto jedno bolo šťastie dnešného dňa, že ten výbuch nenastal, lebo asi by som tam doteraz utierala. Asi ste si z toho vedeli niečo vydedukovať, ale nebudem zachádzať úplne do detailov, lebo som to slúbila. Každopádne zvládli sme to, ale som hotová. Bol to taký ten deň, viete, kedy máte pocit, že ste zlyhali nielen ako rodič, ale aj ako osoba, človek, žena, bytosť, proste všetko. Čauko. No a my teraz ideme už spinkať, pretože je šialená hodina. Už som unavená jak ďas. Takže ďakujeme, že to dneska s nami takto pretrpíte v krízovom režime, ale bolo to hrozné. A plus ešte na záver vám poviem, pikošku, že ja som mala ešte za úlohu dokončiť vlog, ale tým, že sme sa ponáhľali na ten autobus do Bratislavy, tak sa to nestíhalo dneska. Tak ja hovorím, ja to dokončím tam niekde. Lenže tam mi úplne začal štrajkovať ten telefón, vypálila sa tá baterka totálne. A nemala som to ako dokončiť, zostávalo mi asi 5% baterky. Ja som to tam proste v eurovi nejako rýchlo dostrihávala a ukladala. Chcela som si dobiť telefón, lenže tam na rozdiel od NIU majú iba normálne zástrčky. Nie také tie na kablík, ale zástrčky, a to som nemala. Takže som si nemala ani kde nabiť telefón. A podarilo sa mi to počas tých 5% dostrihať, aj uložiť a dokonca aj dať na YouTube. Ale nejaká vec nastala, že normálne sa nám prehodili proste účty. Tam nejak sa to stalo, čo sa nikdy nestalo, teraz sa to tam stalo. A nedalo sa to video k nám na kanál, ale niekde úplne inde. Takže sme to s ňufom tam špekulovali, že čo sa stalo. A potom ja pozerám, že Ježiši Kriste, lebo to sme ešte potom utekali vlastne na tie Nivy si dobiť rýchlo ten telefon, aby aspoň trošku nám zostala baterka. No bolo to šialené, takže preto ste mali neskoro vlog. Hrozný deň. Môžete nám napísať do komentára, ak sa vám chce, ak sú ešte zapnuté, že či poznáte tieto dni fantastické, kedy doslova na posraného aj hajzel padne.